Ahoj, ja som Milan a v dnešnom videu sa pozrieme na veľmi dôležitú tému a to je, ako správne rozmiestňovať objekty na webovej stránke pomocou CSS. Ukážeme si 3 možnosti, ako rozmiestňovať objekty na vašej webovej stránke. Toto video vzniklo ako učebná pomôcka pre Strednú priemyselnú školu dopravnú v Trnave. Prvou možnosťou, ktorú si ukážeme, je relatívne umiestnenie. Ak prvok nastavíme na Position Relative, môžeme ho posúvať pomocou hodnot Top, Right, Bottom a Left. Dôležité je ale vedieť to, že prvok sa posunie len s hľadom na svoju pôvodnú polohu, čiže nemení rozloženie ostatných prvkov na stránke. Tuto môžete vidieť jednoduchý príklad, v ktorom máme div s triedou Box, ktorému nastavíme šírku, výšku, farbu a relatívnu pozíciu. Potom ho posunieme o 50 pixelov doprava a 20 pixelov nadol. Ako vidíte, tento modrý box sa posunul, ale jeho pôvodné miesto zostalo zachované. To znamená, že ak by sme pod neho pridali ďalší prvok, nezmenil by svoju pozíciu. Druhou metódou, ktorú si ukážeme, je fixné umiestnenie. Ak nastavíme prvok Position na Fix, zostane vždy na rovnakom mieste na obrazovke, aj keď posúvame stránku. Tento spôsob sa často používa na navigačné lišty, tlačidla, na návrat hore a iné prvky, ktoré chceme mať stále viditeľné. Tieto fixné prvky sú ideálne na dôležité informácie, ktoré nechceme, aby používateľ stratil z dohľadu. Ako tretí a zároveň aj posledný spôsob rozmiestňovania objektov je plávajúce umiestnenie pomocou Float. Toto sa použilo hlavne v minulosti na vytváranie rozloženia stránok, ale dnes sa Float stále hodí napríklad na obtekanie textu okolo obrázkov. Vidíme, že obrázok sa posunul doľava a text ho pekne obteká. Ak by som mal zhrnúť celé toto dnešné video, tak dnes sme si ukázali 3 rôzne metódy rozmiestňovania objektov pomocou CSS a tým bolo relatívne, fixné a plávajúce umiestnenie. Každá má svoje využitie a podľa potreby ich môžeme kombinovať. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a napísať do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.